Ike. Horúce srdce! A ty si ktorý, že Kováč, povedz mi? Som Gabi. Gabi som, ahoj Gabi. Gabi, Kováč, Gabi. Detka, zatlieskajte mu Bohovi. Ja som spotený, Kováč je spotený. A ty už tu je z toho len. Počkaj, a tento tam len tak, aha, tento len tak tam. Dvaja ma kajú a on mi len robí rytmus, aha. Aha. Povedal, že teraz stoj, bo idem ja. A deti si to nemôžu vyskúšať, chlapci dvaja? No. Keď sa rozbehne, keď sa zahreje, tak to sa plieska. A ja privítam to oči. Dobre, ideš na to, dobre, na to ideš. A teraz to musíš do proti smeru, bak. Dobre, dobre. Šikovný si, šikovný. Dobre, na to ideš. Počúvaj, normálne ti dáme odmenu. A zase zlomila si tráve krk. A musíš to prečo? Na čo sa používal byč? Čo myslíte, dobrí ľudia? Na čo sa používal byč? Dobrá je. Zase cukrik musím vytiahnuť. Ľudia zlatí, pokryte sa, lebo koniec sveta nastáva. Ženy bičujú. Dobre, dobre, dobre. Až sem tu pukni. Tento som... Či môžete sedieť tam, hej? Dobre. Priatelia, myslím si, že je všetko pripravené. Barán sa smeje a ide prvý súťažiaci. Ide. Je! Počúvaj, ak máš tričko Kanada, nemôže žensku dávať. No. Čupaj! Pozri, barán sa ti smeje a diváci tiež. Takže pozor! A ideme na to. Priatelia! Ej, a počkaj, nabehli mu svaly, dobre. Pozor, priatelia. Ej, ha, to je tesné. Ale vyšpikla sa.